Žužu Premier Palace sa nachádza na úpetí pohoria Taurus, obklopený borovicovými lesmi na čarovnom pobreží regiónu Kemer. Rozprestiera sa na ploche 90 000 m2 a píši sa vlastnou súkromnou plážou. Vďaka výbornej polohe hotela je ľahko dostupný z letiska, ktoré sa nachádza len 40 km a zároveň ponúka jednoduchý prístup do blízkych miest ako Kemer a Antalya. Hotel ponúka dokonalý oddych pre všetky vekové kategórie. Krytý bazén, moderné wellness a spa centrum, vodný park a fitness centrum zabezpečujú osvieženie tela aj ducha. V štúdiu Yogi Desha môžete dosiahnuť vnútornú harmóniu, zatiaľ čo masáže a kadernícke služby vám pomôžu načerpať nové sily do každého dňa. V hotelovej záhrade si môžete oddychnúť na pohodlných vakoch, zatiaľ čo deti sa zabávajú v detskom klube. Cukráreň a kaviareň ponúkajú chutné dobroty, ktoré určite očaria každého, kto túži po sladkom alebo osviežujúcom nápoji. V obchodoch hotela nájdete všetko, čo potrebujete. Oblečenie, špeciálne miestne koreniny, suveníry a remeselné darčeky, ktoré si môžete odniesť ako kúsok stredomorského zážitku domov. Gastronomická ponuka je bohatá a pestrá. Ochutnáte to najlepšie z tureckej i medzinárodnej kuchyne, lahodnými mäsovými špecialitami, chrumkavými šalátmi a najkreatívnejšími koktejlmi, ktoré v každom dúšku pripomínajú slnečné lúče. Hotel sa nachádza priamo pri mori, kde na piesočnato-kamienkovej pláži elegantné pavilóny ponúkajú pohodlný oddych pre hostí. Priestranné rodinné izby sú pohodlné a ponúkajú jedinečný výhľad na pohorie Taurus, takže krása prírody vás bude sprevádzať v každom okamihu. Žužu Premier Palace, miesto, kde sa oddych stáva umením a každý moment premení na nezabudnutelný zážitok.